Nie. Takto rozflákaný žalúdok a brucho. A toľko modrým po tele. To vyzerá, ako keby ju niekto... Bil bejzbolovou pálkou. Preboha, to snad nie. Je mi to podozrivé. Pozrite sa na sklon poranenia aj Rosa. Toto nie je pád zo schodov, ako nám ona tvrdí. Keby som tú ženu už niekde videl. Odsávam. Revidujem okolie trunku z celiakus. Okolí žalúdka nám krváca mnoho drobných ciev. Držte tie cievy a ideme na to. Poďme. Do prdele, makajte, klesá je tlak. Zastavenie obehu, krvné straty. Poďme, držte tú cievu. Schodík. Adrenalín, vnútroživo. Objem tekutiny. Plazma je expandery. Transfúziu, hneď. No tak makaj, dievča. Poď. Kto sa ti postaral o tie tri deti? Ten, čo ťa zmlátil, alebo ten, čo ťa opustil? Preboha, ona má tri deti? Makaj! Naskoč! Dobre, máme ju. Ježiš. Výborne. Priatelia, ja neviem, či by sme nemali zavolať policajtov, keď... No mali. Ale čo oni urobia, keď ona sama toho hajzla kryje? Nie je to tak? Pokračujeme.